Najväčšia chyba podnikateľov v e-commerce – nepochopenie 5 fáz rastu. Najväčšia chyba podnikateľov v e-commerce je nepochopenie jednotlivých fáz biznisu. Potom v praxi vidíme e-shopy, ktoré majú nevyriešený product market fit, ale riešia, či majú alebo nemajú robiť TikTok videá, alebo či majú robiť influencer marketing. Ak nemáte product market fit, odpovede na tieto otázky sú absolútne irelevantné. Ja som vyškaloval môj biznis na milióny eur. Dávam mesačne do reklamy stovky tisíc eur a to iba vďaka tomu, že poznám jednotlivé fázy biznisu. Viem, v ktorej fáze sa môj biznis nachádza a čo je dôležité v danej fáze robiť. Ste pripravení? V tomto videu vám odhalím know-how, ktoré zmení vašu e-commerce hru. Zoznámte sa. 5 fáz rastu. Prvá fáza sú biznisy, ktoré generujú obrat medzi 0 a 20 000 eur mesačne. V tejto fáze nemáte žiadne dáta. Nemáte poňatie, čo bude fungovať a nemáte ani peniaze. Zamerajte sa na low-cost kreatívy, vyprodukujte čím viac banerov a lacných videí, ktoré budete testovať na Facebooku. Snažte sa o čo najväčšiu kreatívnu diverzitu. Vykašlite sa na zmenu farieb na baneroch, zmenu dĺžky textov v popiskoch, brandové videá, TikTok a ďalšie veci, ktoré vás budú iba rozptýľovať. Váš jediný cieľ je nájsť kombináciu obsahu, kreatívy a ponuky, ktorú budete môcť v ďalšej fáze škalovať. Robte obsah, ktorý bude čo najviac diverzný, aby ste našli tú správnu kombináciu obsahu, kreatívy a ponuky, ktorá vám bude fungovať. Na to, aby ste to dosiahli, potrebujete veľa testovať. Zároveň v tejto fáze potrebujete pochopiť svoju jednotkovú ekonomiku a zostaviť si jednotkový rozpočet, aby ste vedeli, ako a kedy môžete váš biznis škalovať ďalej. 50% firiem neprežije prvé 3 roky svojho pôsobenia. Nie preto, že robia zle marketing, ale preto, že tieto firmy nenašli problém, ktorý by ich produkt riešil. Alebo problém, ktorý ich produkt rieši, má veľmi malý trh a nie je možné ho škalovať. V tejto prvej fáze by ste mali s touto myšlienkou ráno vstávať a večer zaspávať. Druhá fáza biznisu je rozpätie firiem, ktoré robia obrat od 20 000 eur do 100 000 eur mesačne. V tejto fáze máte už nejaké dáta. Identifikujte, čo vám najlepšie funguje, kto je váš zákazník, aký obsah, kreatíva a ponuky na daného zákazníka najlepšie fungujú. V tejto fáze potrebujete viac video obsahu, cez ktorý budete následne škálovať váš biznis. Vykašlite sa na expanziu, pokročilú datovú analytiku a ďalšie fancy veci. Teraz nie je ten správny čas. Sústredte sa na tvorbu čo najlepších videokreatív, na veľkú kreatívnu diverzitu a na testovanie rôznych landing page. Toto je najväčšia zmena oproti prvej fáze biznisu. Pri vašich najlepších kreatívach začnite testovať rôzne landing page, ako napríklad listicles, 5 dôvodov prečo a podobne. Nájdite, aké kombinácie kreatív a landing page vám fungujú najlepšie. Tiež škalujte a tvorte ďalšie kombinácie pre rôzne persony. V tejto fáze sa môžete postupne začať hrať aj s influencer marketingom. Zamerajte sa ale na mikroinfluencerov, ktorí vám budú pravidelne generovať nový content za málo peňazí. Neriešte drahých influencerov a majte vyšperkovanú vašu jednotkovú ekonomiku. A dám vám aj ten malý tajný tip. Máte už dostatok dát na to, aby ste dokázali analyzovať, ako sa chovajú vaši zákazníci na vašom webe a z akých kanálov vám chodia. Využite to. Tretia fáza sú biznisy, ktoré robia obrat 100 000 až 200 000 eur mesačne. V tejto fáze už máte dosť veľa dát, pomerne slušnú návštevnosť, ale nebláznite. Ešte nepotrebujete veľký tím, drahé agentúry ani reklamu v telke za 200 000 eur. Sústredte sa stále na testovanie nových kreatív, landing page, uhlov komunikácie a person. Vzhľadom na množstvo dát, ktoré máte k dispozícii, začína mať zmysel riešiť front-end optimalizáciu. Takže napríklad navyšovanie priemernej hodnoty objednávok cez bundling, zlepšovanie konverzného pomeru cez úpravy na landing page, výraznejšie zlepšovanie a testovanie nových offers. Môžete sa začať pohrávať aj s myšlienkou expanzie a poobzerať sa po tom, ktorý trh by bol pre váš biznis zaujímavý. Štvrtá fáza sú firmy, ktoré robia mesačný obrat 200 až 500 000 eur. V tejto fáze nestracajte fokus z vášho domáceho trhu. Naďalej testujte rôzne landing page, offers. Máte kopec dát, využite ich a všetky top landing page, kreatívy, ponuky a obsah aplikujte aj na ďalších trhoch, kde ste expandovali. Začnite postupne hľadať ambasadorov značky, používajte whitelisting influencerov, začnite sa hrať s brandom a testovať, s akým brandovým kontentom vaši zákazníci interagujú. Začnite sa zaoberať vývojom nových produktov, čo skoro sa stanú veľmi významným prvkom na ceste za rastom. Posledná 5. fáza sú biznisy, ktoré robia viac ako 500 000 eur mesačných tržieb.
Ak ste sa dostali až sem, gratulujem, patríte medzi menej ako 1% biznisov, ktoré prekročia túto hranicu. V tejto fáze budete musieť postupne rozširovať váš marketingový mix. Budete potrebovať veľký reach, televízia, rádio a ďalšie širokoričové médiá vám v tejto fáze významne pomôžu. Vývoj nových produktov a nových offers bude alfou a omegou rastu vášho biznisu v tejto fáze. To bolo 5 fáz rastu. Berte prosím do úvahy kontext vášho biznisu. Každý má inú priemernú hodnotu objednávky, iný produkt, iný life cycle a preto sa jednotlivé fázy budú v každom biznise jemne líšiť. Podstatné ale chápať, na čo sa v ktorej fáze zamerať, aby ste nestratili fokus dôležitých vecí, vďaka ktorým váš biznis reálne rastie. Lebo v praxi častokrát vidím firmy, ktoré majú absolútne nesprávny fokus vzhľadom na to, v akej fáze sa ich biznis nachádza. A potom sa čudujú, prečo im biznis nerastie. No presne preto. Ak si nie ste istí, v akej fáze je váš biznis a na čo by ste sa mali aktuálne fokusovať, pridajte sa do našej komunity Zlatá lampička a napíšte mi správu. Veľmi rád si posvetím na váš biznis individuálne a ako bonus získate prístup ku case study, kde detailne popisujem, ako som vyškaloval kampane z denného rozpočtu 200 € na denný rozpočet 22 000 € za 8 týždňov. Odkaz na našu komunitu nájdete v popisku tohto videa. Budem sa na vás tešiť.